Santa Barbara, deň prvý. Ideme sa povoziť, nech vidíme, čo tu je, ale už vidím, že tuto, podľa mapy, ten prístav vyzerá veľmi dobre. Aby sme mohli ísť niekedy na večeru alebo na drink. Lode, wow! Aj všetky hotely sú v takom štýle ako ten náš, čo mne sa osobne hrozne páči. Že sú také malé, cozy. Tuto na tom mole do vody by mali byť aj nejaké reštaurácie. A ja som tu našla, keď sme boli vlastne na obede, nejaký shopping mall. Takže by sme sa tam teraz išli pozrieť, potom čo dojazdíme po meste. Potrebujem si kúpiť ďalšiu mikinu, lebo som zistila, že v Yosemitskom národnom parku asi zmrznem. A toto je moja obľúbená funkcia, ktorú tu stlačam tak 10 000 krát denne, zamknúť auto. Keby to nebolo toľko zvláštnych ľudí, tak si poviem, že príjemné malebné mestečko. A aj keď sa mi v Kalifornii extrémne páči, tak asi som stále vďačná za to, že môžem žiť na Slovensku. Prechádzame akurát okolo strednej školy, ktorá vyzerá ako splnený sen, že by sa človek aj chcel vrátiť na strednú. Našli sme parkovisko a navigovalo nás to na molo. A prvýkrát v živote som na mole autom. A tie zvuky nie sú dorobené. Takto parkujeme. A takto tu máme Santa Barbaru. Ideme sa poprechádzať tam. A tu sú takéto Fisher domčeky, reštaurácie, obchodíky. A za nami ide opäť nejaký weirdo, takže let's go. Boli sme sa pozrieť v takom mestečku obchodnom v centre mesta. Niečo vyzeral trošku ako Barndorf. Ale chcela som si kúpiť mikinu a zimnú bundu, ale bohužiaľ som tam nič nenašla, takže možno sa k tomu dostanem až v San Francisku, lebo tu okrem Targetu už nevyzerá, že je viac obchodov. A dovtedy budem mrznúť v špinavom oblečení. Keby som si nezašpinila v lietadle deň prvý hneď moju najteplejšiu mikinu, ktorú som si zbalila, sklamala ma bohužiaľ omáčka. Dvakrát. Tu je nejaký skatepark, my sme práve prešli celé toto mesto, ale okrem kaviarní a podnikov, ktoré boli dosť inak cute, tam moc toho nebolo. Nejakej čajke odpadli myhalnice a keď vidím ten nanos lepidla, čo tam dala, tak sa aj nečudujem. Akurát sme prišli na hotel 18:55. Bola som prvýkrát v živote v Whole Foods. Tu je polievka, ktorú si Lukáš nabral na večeru a majú tam vlastne aj jedlá, ktoré sa dajú takto naberať a je to celkom v pohode. Tu mám šalát ako prílohu a mäso. Moje jedlo stálo 7, Lukášova polievka stála 7, čo pri nám polievku mŕte veľa, ale hlavne sme platili dokopy $121 a boli sme si kúpiť iba vodu, galón vody, ktorý si budeme prelievať, je to necelé 4 litre. Kúpili sme si veci na raňajky ako rajčiny, Lukášové pastelky na bolavé hrdlo zo všetkých klím a ľadov, citrón, pomaranč, zázvor, cheese na raňajky, šunka na raňajky, jedna z mála, ktorá tu neobsahuje cukor, takže ja tam stojím a čítam zloženia každej šunky, lebo zasa mi podarilo kúpiť šunku s cukrom. Ďalší cheese a ja som si teda kúpila ešte vitamíny na trávenie, s ktorým mám pri cestovaní problém, ale akože tu je to klop v pohode, ale aj tak papaja je strašne dobrá na lačný žalúdok a tu som našla takéto suplementy papajové, takže som zvedavá, ale akože naozaj už si tu budeme musieť dávať väčší pozor, lebo tu je všetko, proste keď nechcete žiť úplne, že na nezdravých veciach, tak mŕte drahé. Že potom sa nám presne stane to, že nás na ulici naháňa typek kvôli tomu, že máme zvyšky píce v krabici. Vlastne ja nechápam, z čoho tu tí ľudia žijú, akože keď sme boli v minulom vlogu na obede s Katkou Vanderham, tak aj hovorila, že je to tu dosť zlé aj s tou chudobou, aj s tým, že ľudia nemajú čo jesť a už sú zúfali a robia zúfalé veci, ale ja sa úprimne pri týchto cenách ani nečudujem, lebo máme, že jednu takúto fakt, že pomaly malú tašku. Čo sa dosť oplatilo z toho sú tieto jedlá, lebo tu večeru z 20 € okrem fast foodu moc nezoženiete. Ďalší deň Santa Barbare. Snažím sa točiť, kým vidíme na Main Street, aby som neohrozovala naše well-being v tomto meste. Ideme do rovnakej obchodnej štvrte /
uličky, v ktorej sme boli včera, lebo sme si tu kúpili, má tu taký juice bar, kúpili sme si tu strašne dobré šťavy. No a keďže Lukáš je nascípaný, tak sme si kúpili aj po 2 takéto immunity shoty. No ako sa hodne vyjadruješ? Je tam turmeric, neznášam to korenie, takže to je trošku pre mňa hard pill to swallow. Boli sme v Cannabis Dispensary, myslím, že sa to volá. A zobrala som si CBD X THC cukríky a no bol tam super. Vyzeralo to tam pomaly jak v nejakom make-upovom obchode, ako normálna predajňa, že absolútne niečo nepredstaviteľné na Slovensku. A Lukáš teraz našiel takúto cute reštiku Shoreline Café. Tu vyzerá nádherne, my sme akurát zaparkovali. Tu má aj takú peknú terasku a ideme tam na obed, tak som sama zvedavá. A Lukáš si v tom obchode kúpil ešte aj berry lemonade. A výber príchuti bol podľa toho, že má na kavri psa. Vyzerá to tu krásne, Lukáš vybral výborne. Vyzerá to ako z The Last Song filmu. A objednala som si fish and chips. Guilty. So guilty, ale dneska ešte budeme chodiť a mňa bola hlava a brúško. A na čo ako starters? To som nechcela hovoriť. Mohli sme sedieť aj tu, jakoby na pláži, ale to by nám fúkalo. Jakoby som asi zmrzla, že jo? No dobre, keď už Lukáš prezradil predjedlo, tak máme aj načosky. Pozrite sa inak, aký krásny výhľad tu mám. Vyzerá to tu ako v raji. A plus láska môjho života. Plus. A plus načos. Potvrdzujem, že som nikdy nemala lepšie načos. Dôkaz, že načosky si bereme domov, pretože sme to nezvládli, takže to si preložíme. Beach burger. Klasiku. Just on beach burger. Just you know beach burger and čo si môžeme všimnúť je, že tieto veci sú ako keby na strane. Môžeš si vybrať čo chceš, čo je super, keďže toto nechceme. No dobre, slečná čašnička číslo 1 zavolala slečnú čašničku číslo 2, aby mi pochválili nechty a že kde som si ich nechala spraviť shoutoutu Aristora a povedala som, že v Európe a oni, že of course, jasné, v Európe majú dobré nechty, takže moje americké nechty bodujú, ale to bol cieľ. Ďalší deň a spolu s ním ďalšie presúvanie, tentokrát do San Jose. Naša trasa bude vyzerať trochu inak, ale závisí to podľa toho, že či tá ďalto je to priechodné, keďže možno není. Lebo sú tam záplavy. Každopádne ideme zo Santa Barbara. Čo najviac sa snažíme ísť po coaste, čiže po pobreží San Jose, kde budeme 2 dní a následne ideme do San Francisca. Máme oprané ako tak, ja tu trošku chradnem, lebo dnes som sa ani nečesala, alebo dám si šiltovku. Gumičky s paplónou boli dole? Boli, podľa mňa, zobral si. Paplóny, mysleli sme si, že to je len na prvom hoteli, ale obviously not. Tu nemajú, nie sú že klasicky oblečené proste v obličke, ale máte, že plachtu, paplón plachtu, normálne že taký hambač z toho a vlastne, že ten paplón sa v noci vyzlieka, čo je najnechutnejšia vec na svete, lebo ten paplón sa nepere sa len plachta. Takže sme to robili tak, že sme si chytili roh, plachta, paplón, plachta, druhý roh, plachta, paplón, plachta, zagumičkovali sme to gumičkami na vlasy, aby to držalo. Ja už sa modlím, aby v ďalšom hoteli to tak nebolo, lebo druhý hotel a same struggle. A neviem, možno je to nejaká americká vec, ale nepamätám si, že by to tak bolo. Ready. Dobre. A teraz vyzerám jak Mick, trochu. Môže byť. Ideme teraz cez takéto kopce, cez takúto časť. A Lombak je také malé, typické, americké mestečko. Tam boli, že 4 psy v aute. No, hovorím. 15 minutes parking, akurát na cikanie. Sme vybavení kávou, strawberry acai, voda. Ideme ďalej, ďalšia zastávka, Morro Bay. Neviem, čo som si dneska dala tie hodinky na kroky, keď maximálne budem chodiť na pumpu a naspäť do auta. Aby si merala stres počas jazdy. Sme tu na nejakej steep road. Musíte to zveriť aj tomu, čo ide oproti, že si nedal viac drinkov pred šoferovaním, ako je tu povolené. Kam ideme? Do Chorvátska. No dobre, idem sa držať lov, toto sa mi prestáva páčiť and it's getting worse and worse. Sme v meste menom
Guadalupe a je to tu strašne americké. Toto ma baví. Fakt, bála som sa, že budem sleepy na tejto ceste, ale tým, že stále vidíme niečo nové, tak je to hrozne super. Inak každý, keď si predstavuje americký sen, tak vlastne toto je skôr ako väčšina Američanov žije. To je strašne pekne. Proste... Amerika. Small town, big heart. Vyražali sme o 9:00, 9:30. 12:09, 2,5 hodiny na cestách a stále ideme. A ešte som sa zastavila na toalete, ktorá je rovnako desivá, ako som si na road tripoch predstavovala. Šťastlivo sme prišli do Morro Bay. Ideme smerom k prístavu, kde je takýto obrovský kameň vo vode. Pozrite sa na to. Presne, na to sú super road tripy, že uvidíte viac ako LA. A tu sú reštaurácie morské. A my sme sa zložili v takejto útulnej reštaurácii s výhľadom, síce cez mreže, ale s výhľadom na ten veľký kameň. A bola to sushi reštaurácia, strašne milé vibes, milá obsluha. Aby sme si pripomenuli sushiho. A rovnováhu. Fú, ale nie je toho málo. Ja som bol taký, že budeme si to baliť na večeru. Nevadí, to je naša obľúbená činnosť v Amerike, baliť si na večeru a potom to nezjesť, lebo už na večeru nevládzeme. Ja vždy zjem. No, každopádne výborné sushi s ešte lepším výhľadom. Zastavili sme sa na Boba Tea a... Ako mini cocktail cruise. 6:30 ráno idem. Takže ak pôjdete niekedy okolo Morro Bay, tak sa sem zastavte, lebo je to tu krásne, je to tu príjemné, je to tu welcoming. A my pokračujeme ďalej na našej ceste do San Jose. Je 16:06, čiže 7 hodín, odkedy sme vyrazili z Santa Barbary. Už som mala aj svoju šoferovaciu premiéru. Bolo to v pohode, akože dávam si tu väčší pozor, pretože sú tu povolené 2 drinky za volantom a bojím sa opitých drivers, ale inak to bolo fajn. A približujeme sa do Monterey. Dala som navigovať na nejaký ranč, ktorý mi tam ukázal ako highlight 5 hviezdičiek na Google Maps. Pred chvíľkou pri ceste bolo stádo bíkov, ktoré mohlo, takých krásnych čiernych, ktoré mohlo kedykoľvek vojsť. To sú zaujímavé, to tu také, no iné ako u nás. Možno preto, že sme koľko tisíc kilometrov? 9,000 kilometrov od mojej krajiny. Sme tu a pozrite sa. Chápete, na jakom krásnom mieste sme pristali. Predpokladám, že toto je tá reštaurácia, ktorú som našla. Vypilovala som na miesto pod heaterom. Celú cestu, vlastne, ak sme si myšli, bolo slnečno, lebo sme išli po vnútrozemí. Akurát, že vždy pri týchto oceánskych, pri týchto oceánskych pobrežiach je tá klíma taká. A toto je náš spotík. Romantický. A vlastne toto sa volá Mission Ranch, takže Mission Spritz s výhľadom na ovečky. Káva v ruke, plné tenisky piesku, ale sme na Monterey Beach. Tu je takýto pre-ocean and then there is a real ocean. My sme túto pláž našli ako jednu z najkrajších v Monterey, ale teda neviem, či to je počasím, alebo tou zimou, nás to tam úplne nejako neohúrilo, neviem, posúďte sami. 18:58 a my sme dorazili do Santa Cruz a ideme sa pozrieť na koniec hlavnej ulice, jak to tam vyzerá. Už sme len 38 minút autom od našej final destination. Môj road trip look pokročil a som trošku hladná, už som trošku nespokojná, lebo už sa mi nechce sedieť. A musím ešte iné potraviny, aby sme nakúpili. Oh no, we're approaching our car. Hovorila som Lukášovi, že toto je trošku taký zombieland, že vlastne iba fakt, že extra divní ľudia sa vám približujú k autu a proste vy si iba dúfajte, že vám nerozbijú okno. Lukáš mi povedal, že ráno, keď si dával wake and bake session, takže ho approachol tiež podobný typek, ktorý za ním akože aktívne aj išiel. Proste
tu to není safe. Super 8 sú motely, v ktorých sme boli pred 10 rokmi s otcom, že sme cestovali po týchto moteloch, ale ako vidím, jak sa tu všetko zmenilo, tak by som sa už asi bála ísť do dvojhviezdičkového motela. Strašne často tu vidím takéto, že psychic reader, že vlastne len čítajú z dlane a vidím to, že aj na domoch, že come on in, že budeme vám čítať z ruky. A toto je Boardwalk Santa Cruz Beach. Hej, zastaviť asi, hej, neviem, či ja tu chcem nechať batožinu o samote. Wow, vyzerá to trošku ako z filmu Step by Step. 29 minút do našej finálnej destinácie na náš hotel San Jose, ale sme zaseknutí v zápche, ktorá vyzerá ako z amerického hororu, lebo je v strede lesov po traumatickom zážitku zo Santa Cruz, kde bolo veľa zvláštnych ľudí aj na pumpe. Mali sme si ešte zobrať večeru a ja asi mám už dosť na dnes. Na tej pumpe, kde sme zastavovali, bol aj Subway, ale boli tam strašne zvláštni ľudia a vlastne zanechalo to vo mne tak, že som nastúpila do auta, hneď sa zamkla s týmito pocitmi, teraz idem cez túto zápchu, tak už som taká, že už by som chcela trošku cozy vibes. No chápete, tento opár tuto nad tým lesíkom, kde ste to videli? No v Twilighte. Kde inde? Nikde inde to není, a v amerických hororoch. V tejto časti cesty už som bola dosť frustrovaná, lebo Santa Cruz bolo asi zatiaľ najdesivejšie miesto, čo sa týka ľudí a už to celé na mňa nejako trochu doľahlo. Tu proste nič, len lesy. Prežili sme les a teraz máme aspoň za odmenu takúto príjemnú Ariana Grande oblohu. Dorazili sme na hotel. Poprvýkrát tu máme teda naozajstný hotelový hotel. Výhľad na bazén. Tu je výhľad, tam je recepcia. No ale čo sme zistili je, že máme priechodnú izbu s druhou izbou a nemôžu nám ju vymeniť, lebo majú fully vybukovaný hotel. Akože je to tak, že keď to otvoríte, tak by to museli otvoriť aj tí druhí, aby sa to bolo priechodné. Ale... Čiže snáď to oni nebudú chcieť otvoriť a nebudú chcieť presviečať v noci na nás, aby sa to tiež otvoriť. Hej, že jedno, čo sa bojím, že keby nie som v Amerike alebo v nejakej letnej destinácii, tak som s tým v pohode, ale viete, ja po dnešku už nie som v pohode s takýmito vecami. To som trošku taká, že ju. Ale cute, akože my tu máme, že normálne kuchynku. Tu hneď vedľa kuchynky je skriňa a dokonca láska, keby chceš, je tu aj Biblia, aj tá druhá kniha. Nie, The Book of Mormon. Máme tu mikrovlnku. Hej. Posteľ je dosť veľká. Už len dúfať, že susedia nebudú friendly. Názor na Ameriku vám poviem po tomto roadtripe, ale nesklamali ani tentokrát. Plachta. Paplon, ktorý sa bežne nepere. A plachta. Takže čas na môj kit. 2 gumičky, jedna do každého rohu, zviazať paplón a prežiť. Cítim sa tu z tej Ameriky jak Bear Grylls trošku. Bude zlá recenzia na tento hotel. Proste... Ukáž. No a takto to chytím a proste zagumičkujem, aby sa ten paplón v noci neodhalil z tých plachiet. Pretože na to nikto nie je zvedavý. Je to super nechutné. Myslím si, že Američania sú fakt divní. Akože fakt divní. Tá recepčná dneska bola nejaká zvláštna. Bože. Ja neviem, ešte na paplóne medzi plachtami je toto. A neviem, či sa to pere alebo nie. Vidíme sa ráno. Tu som ani len netušila, čo nás bude čakať v San Francisku a nikto mi nepovedal, že čím na sever viac pôjdeme, tým viac to bude nebezpečnejšie. Naozaj sme sa to tak dočítali teda v novinách a na Reddite a je to pravda. Každopádne to vás čaká. Mňa to čakalo v nasledujúce dni po tomto dni a vás to čaká v ďalšom vlogu. Čaute zatiaľ.